pred ničivou silou. Bež, hneď! Mu zachránil život. Po rokoch mu má pomôcť ochrániť moju vnučku, Mariko. jeho japonské impérium. Ale jeho nový nepriateľ Mojou špecializáciou sú toxíny. mu vezme silu a nesmrteľný Hugh Jackman Jeho telo je teraz slabé. sa stane zraniteľným. Večnosť môže byť prekliatím. Keď otvoríš tie okovy, zistíme, kto je čoho schopný. Pazúri, teraz môžeme začať. Kinopremiéra, kde aj tí najsilnejší pocítia bolesť. Wolverine v nedeľu o 20:35 na Jojke.